Dobre. Nové informačné video, čo nás čaká, neminie tento týždeň. V prvom rade od piatku sme v Brne na Anime Feste, kde nás nájdete. Budeme na inom mieste, ale môžete sa samozrejme tešiť na všetkých Gundamov, figurky a ďalšie veci, a hlavne na nás, samozrejme. Prišli nám nejaké nové veci. To Gundam špeciál ešte nenahadzoval, lebo bereme to všetko na Anime Feste, čiže nevieme, či sa to predá alebo ne, aby sme to zbytočne nenahadzovali. Keď sa to nepredá, tak od pondelku to bude. Taktiež sme sa pýtali na vás, že či máte nejaké otázky na nás, tak nejaké zodpovieme. Pýtali ste sa, že či plánujeme otvoriť obchod v Košiciach. Zatiaľ nič také neplánujeme, akože áno, bolo by to super, keď sme mohli otvoriť nejaký ďalší obchod v inom meste, ale zatiaľ sme radi, že sme dokázali otvoriť tento náš malinký obchod v Trnave. Ďalší sa nás pýtal, či budeme na Fan Ázii v Bratislave budúci mesiac. Áno, tam budeme. A potom ešte jeden chalán sa nás pýtal, že kedy bude Made Cafe, to asi myslel, čo sa týka nášho Questbaru. Približne niekedy za 3 mesiace, hej. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, tak nás kontaktujte ďalej. A neviem, to je si tak všetko zatiaľ. Ja som chcel len tak všetko v rýchlosti. Tak čau.